klasifikované ako priestupok, ako trestný čin. Teda vy môžete loviť iba to, čo máte tu napísané v tom tlačive v tejto povolenke. No, ďalší bod ukladá individuálne polovačke lovcovi. Ste je povinný ulovenú trofejovú zver predložiť na vizuálnu prehliadku polovnému hospodárovi. No, veľmi často sa stáva, že polovník teda unáhľujú sa, ulovil nejakú zviera, prišiel k tomu, že je to mladý nádejný konný jedinec, tak jednoducho ulovok, tá ulovok teda trofej sa zatajila, potom na chovateľskú prehliadku dala sa iná trofejša, preto každý polovník má doma trofej aj do zásoby, tak z toho titulu bola zavedená povinnosť, že takáto ulovená trofejová zver sa musí ešte v koži ukázať na vizuálnu prehliadku hospodárovi. Ten hospodár, ako duša toho revíru, samozrejme aj mal by vedieť, aká zver sa loví, teda každý ulovený kus zvery mal by vidieť. Vyhláška, ktorá konkrétne o tomto aj pojednala,